Tak pojďme na to. Ještě jednou vás tady všechny vítám. Mé jméno je Jakub Chromosta, mám v Baseu na starosti obchod pro Českou republiku a Slovensko. A dneska si povíme o tom, jak prodávat na Kaufland Marketplace bez komplikací a ideálně expandovat na všech 7 trhů, které právě Kaufland obsahuje. K dnešnímu webináři. Celý webinář je nahrávání, takže se nemusíte bát, že by se něco nepostřeli. Budeme ho nahrávat, následně během zítřka vám všem přijde do e-mailu. Ohledně toho, co se týká otázek, můžete se ptát celou dobu dole v chatu. Rádi vám na vaše otázky odpovíme ke konci webináře, ať zbytečně nezastavujeme, takže všechny otázky my budeme sbírat a ke konci si potom je ukážeme hezky tady na obrazovce, tak abyste mohli vidět, o čem se přesně bavíme. Co se týká webináře, jak dlouho bude trvat, počítáme zatím plus minus nějakou hodinku, s tím, že v případě, že bude potřeba, můžeme ji protáhnout, ale máme to plus minus na hodinku. Tak, a pojďme tedy na to, jak začít prodávat na Kaufland Marketplace a ideálně bez komplikací. My v Base, asi nás část znáte, ale my v Base máme klientům propojovat jejich e-commerce systémy napříč ERPčkama, e-shopama a právě marketplacy, přepravci a všechno, co je potřeba. V dnešní době máme už přes 40 000 klientů, jsme přes nějakých 20 zemí, máme ve 20 zemích týmy a máme přes 1800 integrací už v dnešní době. A pomáháme právě jednoduše propojit na ty dané marketplace. A s Kauflandem spolupracujeme velmi dlouho. A jak právě pomáháme v rámci Kauflandu, tak pomáháme propojení těch jednotlivých systémů. To znamená, jsme schopni vytáhnout produktová data z vašich e-shopů, propojit je na Kaufland pomocí produktizace, buď to zalistovat nebo vytvoření kompletně nových produktů, centralizovat ceny a sklady, automaticky je aktualizovat, potom následně stovat objednávky a následně to přeposlat do vašich systémů, případně zpracovávat v rámci Base. Každý klient si může vybrat tak, jak on potřebuje, jakou danou flow chce využívat a nemusí jít v podstatě předpřipravenou cestičkou. Může si vybrat to, co vyhovuje právě jemu. Co se týká právě toho propojení, tady to můžete vidět, kdy objednávky a data se dokážou pohybovat přímo mezi všema třeba systémama, což znamená, na většinu e-shopových nebo RPčkových řešení máme API napojení, takže jsme schopni se propojit v rámci Baseu s ERP systémem nebo e-shopem a následně ty data synchronizovat do Kauflandu. Jedná se o synchronizaci produktových dat, skladů, cen, následně zpětně objednávek, sledovací čísel, stavů, fakturací, v podstatě opravdu všeho, co vy potřebujete. A tady právě to můžete vidět ještě jednou. Automatický listing, synchronizace skladů a cen, přenos objednávek a i správa nabídek a repricing. Co to pro vás znamená, správa nabídek a repricing? Máme to například delivery delay, kdy vy máte nějaké zboží, které třeba nemáte momentálně na skladě a potřebujete to dané zboží odeslat třeba až o 2 dny. Tyhle data, že budete odeslat o 2 dny později, jsme schopni přinášet do Kauflandu v reálném čase a informovat tak zákazníky, že to zboží nedostanou, řekněme, hnedka 28., ale dostanou ho až týdnu od třeba 2. června. A zároveň máme repricing, což je náš systém, který na základě EANu dokáže zkontrolovat, zda to zboží, které vy prodáváte, neprodává konkurence levněji a pomocí nastavených pravidel automaticky repriceovat, což znamená, jsme schopni zvyšovat, snižovat ceny a jsme schopni to dělat na všech kanálech, na kterých Kaufland je. A proč právě prodávat na Kauflandu? Co naši zákazníci nejvíc používají, je právě Kaufland při expanzi do Německa, Rakouska a teď samozřejmě dalších zemí, jako je Francie a Itálie. A používají to právě jako jeden ze vstupních kamenů pro expanzi na západní trhy. Kaufland Marketplace je celkově jednoduchý marketplace na listing, je velmi prodejcovsky přívětivý a dá se velmi jednoduše zalistovat zboží a začít prodávat. Což znamená, klienti se právě využívají jako ten vstupní bod při své expanzi a dá se velmi rychle rozšířit nejenom do jedné země, ale samozřejmě napříč skoro celou Evropou. Jak probíhá potom to napojení? Začínáme napojením na e-shop, RPčko, případně CSVčkovým feedem
nebo XML-kem stahování dat. Následně se začíná listovat zboží na Kaufland a potom spouštíme prodej. Se všemi těmihle kroky jsme schopni pomoci. Kaufland známe a děláme na něj každý den, takže jsme schopni vám poradit, jakým způsobem zpracovávat objednávky, jakým způsobem listovat, nebo případně zalistovat i to zboží za vás, pomoct vám s různými legislativními prvky, odkázat vás zase na partnery, kteří nám jsou schopni vyřešit třeba VIčko, Lucid, což jsou registrace nutné pro Německo a celkově vám pomoct v tom rozšíření. Na co si dát pozor v rámci napojování na Kaufland, je potřeba mít správný produktový data, což znamená mít EANy nebo je nemít hlavně špatně ty EANy, aby se nepárovaly na špatné produkty, protože Kaufland má nějaký produkt, jsme tam schopni se napojit na už existující produkty a karty. Když vám chybí parametry a atributy, čím více dat budete mít, tím lépe. Marketplace si představte jako zrcadlo vašich dat. Když budete mít hodně dat, dokážete dobře prodávat. Když budete mít méně dat, tak následně potom při filtraci vaše produkty nebudou vidět, když ten zákazník už opravdu ví, že jste třeba telefon, který má minimálně 256 GB a paměť a vy tam nebudete mít, jak je velká paměť, při té filtraci vypadnete. A samozřejmě potom tam máme špatné párování na katalog, což odpovídá k těm EANům. Když vy pošlete EAN k existujícímu produktu a máte ten EAN špatný, nemusí se vám právě propárovat. Omezený sortiment, což znamená, my doporučujeme na Kauflandu zalistovat co nejvíce zboží. A to, že je něco váš bestseller na vašem e-shopu, neznamená, že to bude i bestseller na daném marketplace. Marketplace se chová trošku jinak, zákazníci tam dají třeba trošku jiné zboží, ale my jdeme do zahraničí, což znamená, v Německu můžu nakupovat třeba úplně něco jiného, než nakupují v České republice. Tudíž doporučuji opravdu co nejvíce produktů listovat. A samozřejmě s tím tomu patří i ta logistika, kdy vy si jako prodejce hlídáte určitě account health. Potřebujete mít jistotu, že odpovídáte zákazníkům včas a nemáte špatně nastavenou logistiku a tak dále do doručení. A snažíte se, abyste co nejrychleji doručovali zákazníkům, ale aby zároveň se stíhaly ty termíny, které vy deklarujete. Tudíž mít správně nastavenou přepravu do zahraničí, ideálně doručení D+2, D+1, pokud zvládáte. A samozřejmě taky právě ten delivery delay, kde vy říkáte, máme doručení na tohle zboží třeba až za 3 dny, jsme schopni ho odeslat, a ne, že ho odešlete okamžitě, když ho na tom skladě nemáte. A co vám právě Base přinese? To znamená automatický prodej, bez manuálních zásahů, kdy to jsme schopni kompletně automatizovat, propojit do vašich systémů, kdy nepoznáte, jestli prodáte na marketplace nebo přes e-shop. Rychlé spuštění během dní, když máte jednoduchý systém, samozřejmě, že tam bude ERPčko, komplexita trošku narůstá, ale standardně máme kolem 14 dní spuštění klienta. Růst bez navyšování týmu, nemusíte otevírat další prodejní kanály, které by se museli spravovat manuálně, a potom plná kontrola nad daným marketplacem. Takže když budete mít jakékoliv otázky, rádi vás uvidíme u nás, můžete nám napsat v rámci e-mailu, potom půjde i zároveň jednoduchá informace o tom, kam se můžete ozvat, kde si můžete zabukovat meeting a můžeme společně projít, jak vás na Kaufland můžeme napojit. A teď už přidám slovo Filipu Drábkovi z Kauflandu, který vám poví více o tom, jak na Kauflandu prodávat, tak abyste byli úspěšní na příštím trhu. Filipe, to tvoje. Ďakujem pekne, Jakub. Pekné popoludne všetkým. Moje meno je Filip Drábek a pracujem na obchodnom oddelení pre strednú a východnú Európu v rámci Kaufland Marketplace. A trochu sa zaskakujem na poslednú chvíľu. Moja kolegyňa Simona Sumegová, ktorá pôvodne mala robiť webinár, tak bohužiaľ prišla ohlas, ale je tu v čete, ak potrebujete nejakým spôsobom akutne pomôcť, môžete kľudne napísať. A zároveň budeme zdieľať, alebo teda bude zdieľať nejaké linky, ktoré sú možno zaujímavé v rámci Kaufland Marketplace. Čo sa týka dnešnej prezentácie, tak sa pozrieme na nejaké čísla, na nejaké case studies úspešných predajcov a najmä na trhy, v ktorých sme aktívni a kde to má potenciál rozbehnúť s Kauflandom. Poďme teda na tie čísla. Čo sa týka
rastu Kaufland Marketplaceu. Možno ste zachytili Kaufland hlavne v čase, kedy sme expandovali do Česka a Slovenska, čo bolo pred 3 rokmi. A odtedy sme sa rozšírili o ďalšie krajiny, momentálne sme v 7 a ako vidíte, tak kým ako keby e-commerce v týchto krajinách, ako Česko, Slovensko, Poľsko, rastlo na úrovni tých percent, ktoré sú na tom slajde, tak Kaufland Marketplace vďaka tejto expanzii práve narastá o oveľa výraznejšie čísla. Takže je to ako keby dobré obdobie naskočiť do tohto vlaku rastúceho marketplaceu. Pozrieme sa tiež na to, aké kategórie u nás fungujú. Je to samozrejme, sme generalista, ako sa hovorí. U nás je možné predávať v podstate všetko okrem zakázaných kategórií. A najsilnejšie však vychádzajú elektronika, záhrada, hobby, čo je teraz najviac asi relevantné v tomto období. Je to takisto bývanie, nábytok, kuchyňa a domáce potreby a šport. A vidíte na tom ľavom grafe, ako to približne podelené, čiže je to relatívne vyrovnané. A zároveň, čo sa týka takých tých koncových kategórií, tak najsilnejšie v rámci elektroniky fungujú telefóny, domáce kína, tablety a počítače, herné konzoly a podobne, ako vidíte v tom pravom grafe. Čo je možno zaujímavé z hľadiska toho, ako je Kaufland vnímaný najmä z pohľadu toho, že máme jednoducho reťazec s spotrebným tovarom, tak v Marketplace je miesto práve, ako vidíte, na základe tých kategórií, kde ľudia nakupujú aj drahú elektroniku, aj nábytok. Vychádza tam tiež ten priemerný košík na až okolo 120 eur na jeden nákup. Takisto zákazníci nakupujú viac ako jeden produkt v priemere pri platení. A čo sa týka vrátkovosti, tam vidíte, je ten úroveň na 6,2. Poďme sa pozrieť ďalej. V rámci Kaufland Marketplace, spomínal som, sme na 7 trhoch a je to náš cieľ rozširovať sa v rámci Európy a pozicionovať sa ako marketplace, ktorý vznikol v Európe a je tu pre Európu, tak vyzerá aj náš slogan, ako ho vidíte. A chceme byť čo najpriateľnejší a najviac, povedzme, friendly marketplace pre našich obchodných partnerov, pre predajcov, pre spoločnosti, s ktorými spolupracujeme. To je niečo, čo spomínal aj Jakub, že sme jedna z tých platform, kde to je relatívne jednoduché, čo sa týka práce s ňou a listovania. A v tomto prípade vidíte, že to je ako keby náš cieľ v rámci pozicioningu. Vo všeobecnosti, v čom vám Marketplace môže ako predajcom pomôcť? Keď vstupujete na nový trh, špeciálne teda expanzný trh, určite sa stretnete s veľkým množstvom bariér, ktoré pred vami budú stáť, či to je nejakým spôsobom prehľad o trhu, či to je informácie o tom, ako vyzerá cieľová skupina, prípadne sú to legislatívne, právne a účtovné problémy. A toto je vlastne princíp marketplaceov, je tu od toho, aby vám pomáhal tieto problémy riešiť. Vy, keď sa zaregistrujete, vidíte, v našej platforme máme množstvo služieb, máme množstvo informácií, v podstate nepustí vás to v zásade predávať produkty, pokiaľ nemáte splnené všetko, čo by ste mali mať splnené v rámci jednotlivých krajín, čo je ako z môjho pohľadu výrazne znižuje prach pre mnohých predajcov a ako uspieť, pretože nemusíte teraz zbierať tóny a tóny informácií o tom, ako expandovať, ale máte ako keby to pred sebou v tom jednom balíku, ako keby toho marketplaceu, kde máte všetky tie informácie pokope. A keď už sme to načali, tak tu je tých 7 krajín, ktorých Kaufland aktuálne pôsobí. Najdlhšie to je samozrejme v Nemecku, na našom materskom trhu. Následne sme spúšťali teda Česko, Slovensko, potom Poľsko, Rakúsko. Rakúsko bolo zaujímavá krajina z toho pohľadu, že išlo o prvú krajinu, kde sme nemali otvorené kamenné pobočky a následne minulý rok pribudla
pribudlo Francúzsko a Taliansko, čiže druhá, tretia najsilnejšia ekonomika v rámci Európskej únie. A to je presne to smerovanie, ktoré vám umožní ako keby ďalej a ďalej vstupovať na tieto trhy. Vidíte tie dáta, myslím si, že nemusíme to úplne prechádzať do detailov, ale rozhodne sa oplatí sa pozrieť na krajiny na západ od nás a zistiť, aký je tam potenciál, či vaše produkty, či ste konkurencieschopní v rámci daných vašeho portfólia napríklad a podobne. A myslím, že to je dobrá motivácia sa pozrieť na ďalšie a ďalšie krajiny. Takže ako som spomínal, minulý rok pribudlo Francúzsko a Taliansko. V rámci tých krajín máme tu aj také, povedzme, pikošky. Zaujímavosťou sú tiež, ktorý bol úplne prvý predaný produkt. V tomto prípade išlo o kajak vo Francúzsku, ale najsilnejšie produkty sú záhrada, hobby, bývanie, nábytok, kuchynská domáce spotrebiče. Máme tam vylistovaných cez 10 miliónov produktov, je tam plus minus 5,000 predajcov a cez milión návštevníkov chodí na Kaufland FR. A čo sa týka Talianska, tu vidíte, aby sa potvrdilo to, že naozaj sme veľmi rôznorodý marketplace, aj keď tie kategórie najsilnejšie sú pevne dané svojím spôsobom, tak tu vidíte, že prvý predaný produkt v Taliansku bol tento model malého zvieratka, čo bol asi ravenčiar pravdepodobne. Každopádne aj takéto produkty vedia byť predávané na Kaufland Marketplace. Tie dáta sú vlastne veľmi podobné, takisto kategórie záhrada, hobby, bývanie, nábytok, elektronika a počítače. V čom teda sa oplatí využívať, alebo prečo sa oplatí využívať Kaufland ako marketplace? V prvom rade, ako som spomínal, je to komplexné riešenie, vstupujete na trhy, vyberajte si, v ktorých krajine chcete vstúpiť, ale ak vstúpite do všetkých 7, otvára sa vám trh s potenciálnymi 139 miliónmi potenciálnych zákazníkov. Máme množstvo služieb, ktoré vám to umožňujú. V prvom rade je to prekladateľská služba, respektíve nástroj v rámci toho portálu predajcov, napríklad pri riešení tiketov, kde komunikujete so zákazníkmi cez automatický preklad. Máme tam možnosť nastavovať marketing v rámci platformy, ktorý viete, je relatívne jednoducho obsluhovať pre všetky krajiny, ale takisto aj automatický marketing, ktorý posielate vaše produkty von, k tomu sa ešte dostaneme. Čo je mega dôležité, to je spracovanie platieb v príslušnej mene a takisto príslušnými, ako to povedať, najsilnejšími platobnými metodami v danej krajine. Pretože častokrát sa stáva, že predajca sa rozhodne, alebo teda napríklad e-shop sa rozhodne expandovať povedzme po svojej vlastnej osi a v Nemecku mu funguje PayPal, ale chcel by ísť aj do Poľska a tam zistí, že možno PayPal nie je až taký povedzme používaný. A v tomto prípade my máme vlastne vždy tie najpopulárnejšie platobné metódy pre jednotlivé krajiny zabezpečené. Či je to Blik v Poľsku, či je to PayPal, či je to Apple Pay a podobne. Takže toto je vlastne všetko, ide po našej strane spracovanie platieb a tá možnosť pre zákazníkov platiť takým spôsobom, akým sa im to páči. No a takisto v neposlednom rade máme personalizovanú podporu. To znamená, že vy ako predajca z Česka a Slovenska sa reálne viete dovolať na podporu predajcov v českom jazyku. Prípadne ak pracujete s niekým z nás z obchodného oddelenia alebo z key account oddelenia, tak máte priamo na nás kontakt a viete s nami diskutovať a riešiť potenciálne problémy alebo bariéry. Ako to teda funguje po registrácii? Keď sa zaregistrujete na Marketplace, ako som už možno spomínal, ak nie, tak je dôležité zopakovať, na Kaufland Marketplace je potrebná len jedna registrácia a následne po jej aktivácii si vyberáte, ktoré krajiny spúšťate. V tomto prípade teda je to na vás, odporúčame samozrejme čo najširšie portfólio vo všetkých krajinách ideálne.
po registrácii a po doručení príslušných dokumentov z vašej strany vám my aktivujeme účet a následne prechádzate onboardingom, kedy si nastavujete ten predajný účet, listujete produkty, napríklad v spolupráci s Baseom, a potom, keď už máte ten obchod online a produkty sú viditeľné, tak nastáva opäť ako keby po našej strane ide propagácia tých produktov, to znamená, že je tam ten automatizovaný marketing, my to posielame do porovnávačov cien, do Google Shoppingu. Keď príde k objednávkam, spracovávame platby a potom následne vy nám dáte informácie o odoslanom produkte a my to oznamujeme zákazníkovi, že produkt sa hýbe, kedy bude doručený a podobne. A následne si môžete 2 týždne po doručení takéhoto produktu si môžete vyplatiť svoj už očistený od provízie vlastne svoje peniaze. A takýmto spôsobom vlastne to funguje od registrácie cez aktiváciu až po prvé predaje. Spomínal som nejaké legislatívne kroky. Samozrejme, naša platforma je urobená tak, aby ste vedeli spustiť čo najviac krajín, ale sú tam nejaké, povedzme, miestne náležitosti, ktoré sú dôležité alebo dokonca nevyhnutné, preto by ste mohli v iných krajinách pôsobiť. Tu ich máte nejakým spôsobom vylistované, kľudne si urobte screenshot, prípadne vám vy ich viete nájsť aj na našej stránke. Simona určite postne to do chatu. Najdôležitejšie asi pre predaj v jednotlivých krajinách je číslo OSS, čo je vlastne doplnok k vašemu lokálnemu DIČu, tak aby ste mohli predať v rámci Európskej únie s tým istým údajom. Následne v Nemecku je veľmi dôležitý Lucid, čo ide vlastne o obalové materiály a podobne vlastne ekvivalent toho Lucidu v rámci lokálnych smerníc EPR je dôležité aj potom pre ďalšie krajiny. Možno taká zaujímavosť, Francúzsko aktuálne máme asi nazval by som to najjednoduchší spôsob, akým sa dá odštartovať v nejakej krajine poza našeho regiónu. A to preto, že máme špeciálny servis, ktorý sa volá EPR Management by Kaufland, nájdete ho vo svojom seller portáli, keď sa registrujete. A vlastne my ten ekvivalent toho čísla nemeckého Lucid, v tomto prípade je to číslo VE vo Francúzsku, tak sa viete na ňo napojiť vlastne na existujúce číslo, ktoré máme v tomto prípade pridelené my ako Kaufland Marketplace. Znie to možno trochu, alebo možno to vysvetľujem trochu náročne, každopádne, keď sa prihlásite do Kauflandu, vidíte, že vám to jednoduchšie umožňuje listovať produkty v tejto krajine za úplne minimálne poplatky navyše oproti vašemu štandardnému mesačnému poplatku. Čiže aj keď sa Francúzsko zdá pomerne ďaleké geograficky, ide o veľký trh a myslím, že ten vstupný prah z tých krajín vďaka tejto službe je najjednoduchší možno. Alebo možno by som sa mal vyhnúť takýmto, čo je najjednoduchšie a čo je najviac zložité. Každopádne určite vám to tam poriadne vieme uľahčiť. No a spomínal som aj ten externý marketing. V tomto prípade naše produkty, respektíve ich top listing, to znamená ten s najvýhodnejšou ponukou, s najlepšou cenou, tak ide priamo do porovnávačov cien v lokálnych, či je to Ideal v Nemecku, Geizhals, v Poľsku Ceneo, u nás Heureka, ale takisto do Google Shoppingu, lebo nie všetci návštevníci a všetci zákazníci Kaufland Marketplace na tú platformu samozrejme neprichádzajú len priamo, ale dostávajú sa aj z týchto externých zdrojov. Máme takisto možnosti zapojiť sa do kampaní v rámci Kaufland Marketplace. To je relatívne nová služba, ktorá je aktuálne bezplatná. To znamená, že keď sú nejaké aktuálne, povedzme, kampane, ktoré sa týkajú nejaké sezonality, tak si viete svoje produkty tam zapojiť v rôznych krajinách. Takisto viete využívať reklamy na sponzorované produkty a značky. To je taký ten interný, povedzme, nazvime to zjednodušene topovací systém, ktorý sa dá využívať v rámci marketplaceu. To už trochu ale predbiehame, lebo samozrejme najskôr je potrebné nalistovať a začať tie produkty predávať, ale v tomto prípade, keď už ste v tom seller portáli, je to jedna z tých vecí, práve tento marketing, povedzme, nie automaticky, ale ten, ktorý si musíte vy nejakým spôsobom riešiť, tak je jedna z tých vecí, ktorú
pre ktorý sa oplatí navštevovať ten seller portál, aj keď využívate komplexnú platformu, ako je Base, ktorá vám pomáha so správou v podstate úplne všetkého, tak toto je jedna z tých vecí, pre ktorú sa oplatí ísť do nášho seller portálu. Takže aby sme si nejakým spôsobom zhrnuli, prečo sa oplatí na Kauflande predávať, ešte predtým, ako sa dostaneme nejakým záverečným informáciám a následne otázkam, ešte predtým samozrejme case studies, tak Kaufland Marketplace, samozrejme vysoké povedomie o značke, to znamená, je tam nejaká elementárna dôvera u zákazníkov, pretože poznajú sieť Kaufland, viete sa napojiť už na existujúce ponuky na základe EAN kódov, čo inak je potrebné a nevyhnutné mať, aby každý produkt mal EAN kód. Viete sa tým pádom ako keby naparovať na už existujúce ponuky a predbehnúť konkurenciu lepšou cenou. Máme tam viacero marketingových nástrojov, viac kanálových, máme tam podporu pre vás ako predajcov, aj pre zákazníkov. Takisto je tam možnosť využívania automatických prekladov do rôznych jazykov a všetky relevantné platobné metódy pre zákazníkov, čo výrazne uľahčuje vstup do nových krajín. Čo sa týka nejakých externých služieb, určite by som, keď ste nový predajca a ešte s tým nemáte skúsenosti a špeciálne nemáte možno nejaký podporu silného právneho oddelenia, určite by som sa pozrel v rámci služieb po registrácii do Kaufland Marketplace na to, aké možnosti tam ponúkame. Jedna z nich je napríklad ITER Kanzlei, ktorý za relatívne symbolický poplatok vám vedia poskytnúť právne texty, ktoré sú viditeľné pre zákazníka a ktoré tiež samozrejme listujete na našej platformy ako povinné a vie ich presne ako keby na danú krajinu a na váš obchod nastaviť, alebo respektíve pripraviť, aby vy ste si ich tam mohli skopírovať. Je to veľký uľahčovák. A takisto tam máme aj pomocníkov s právnymi službami, s ekonomickými nejakými záležitosťami a takisto z EPR, teda spomínam tými rôznymi legislatívnymi nárokmi pre predaj v zahraničí, tak máme tam spoluprácu s firmou, ktorá sa volá Takeaway a ktorá vám rada pomôže vstúpiť alebo respektíve získať niektoré z týchto legislatívnych náležitostí pre vstup do nových krajín. No a koľko to celé stojí? Mesačne Kaufland Marketplace stojí 39,95 v základnom balíku, v rozšírenom balíku, kde máte možnosť zdieľať tiež svoj link na svoj e-shop a takisto mať 30 eur kreditu na využívanie marketingu mesačne, tak je to 59,95. No a potom tu máte tiež nazdielané jednotlivé kategórie a ich provízie. Toto je tiež samozrejme dostupné online, na našej stránke sú to transparentné podmienky, ktoré sú rovnaké pre všetkých predajcov a určite tam nájdete svoju kategóriu. No a úplne na záver ešte, predtým ako dám slovo opäť aj Jakubovi pri Q&A, alebo teda hlavne vašim otázkam, tak sa pozrieme ešte na nejaké case studies. Máme tu 4 predajcov z nášho regiónu, ktorí sme vybrali na základe výsledkov a prečo sa im darí, alebo ako ukážka toho, čo sa im darí. Jeden z nich je Schnepchen Schuppen. Je to český predajca, ktorý má cez 800,000 zalistovaných produktov, čiže ten objem je naozaj obrovský. Je to generalista a ten v podstate je aktívny na všetkých 7 trhoch. Začal v Nemecku ešte predtým, ako vôbec Kaufland Marketplace odštartoval Česko-Slovensko a postupne sa pridáva na všetky krajiny. Vidíte ich sezonalitu, samozrejme zodpovedá tomu, ako to štandardne v e-commerce vyzerá a takisto vidíte aj ten pomer tých krajín. Tu by som ešte upozornil, že keďže ide o výsledky z konca roku 2025, išlo v podstate o prvý kvartál, kedy Francúzsko a Taliansko bolo spustené v rámci Kauflandu, takže tie čísla sú, môžu pôsobiť trošku nižšie, ale ide o tie výsledky, ktoré zodpovedajú tomu, že išlo vlastne o nové projekty v tom čase. Ďalší predajca je JJ Automotive, to je výrobca importér autodoplnkov z Bardejova zo Slovenska, cez 35,000 nalistovaných produktov v 5 krajinách. V podstate, a v podstate je tá sezonalita, vidíte, že zase trošku iná, lebo nie je to takýto sezónny predvianočný tovar, ale vlastne celoročný.
a najsilnejšie vychádza z toho Nemecko, ale tu je zaujímavé, že ide o ich vlastnú značku, s ktorou vlastne prerazili v rámci toho marketplaceu, keďže mali kvalitné obrázky, kvalitné popisy a to je niečo, čo je dobrá ukážka toho, že sa to dá aj s vlastnými produktami a nie iba s už existujúcimi, povedzme, listingami. Ďalší úspešný predajca u nás je AG24, alebo dokonca by som nazval, že možno mimoriadne úspešný predajca. Ako vidíte, tu je úplne iná sezonalita, lebo ich primárnym produktom sú trampolíny a tak tam sezonalita funguje skôr na jar, leto. Tiež odštartovali v Nemecku ešte pred našimi krajinami ale aktívni sú už od roku 2021. No a aby som to už nenaťahoval príliš, tak máme ešte posledného predajcu, kde bola zase trochu iný príbeh. Ide o Nabi, o predajcu nábytku zo Slovenska, ktorý je na Kauflande, práve začal na Česku a Slovensku a inšpirovaný vlastne výsledkom sa postupne popridal do ďalších krajín je to predajca, ktorý si veľmi dobre sleduje metriky, ktoré si viete nájsť v Kaufland Marketplace v rámci reportov a podobne a rýchlo ich ako keby implementuje do svojich procesov. Takže v tomto prípade veľmi úspešný predajca. No a ak teda zvažujete štart na našej platforme, určite by som si spravil screenshot alebo si nejakým spôsobom zapísal tento kód kupónu, pretože v prípade, že sa u nás zaregistrujete ako nový predajca, tak môžete využiť tento kód a je to Base Start 26 a získate 3 mesiace bez mesačného poplatku. Takže v tomto prípade ide tiež, upozorňujem, kód treba použiť do konca júla, čiže do 31.7. No a samozrejme, ak máte nejaké ešte otázky okrem toho chatu, prípadne by vás zaujímalo niečo viac, pokojne sa ozvite, či cez LinkedIn alebo cez tento kontakt a sme vám k dispozícii v rámci Kauflandu. Ďakujem za pozornosť a môžeme sa pozrieť na tie otázky. Tak Filip, moc díky.